sme spomínali celonárodnú záslužnú činnosť Juraja Fandliho v ľudovýchove. Priamo v Naháči a v okolí sa o takúto ľudovýchovu v oblasti ovocinárstva a včelárstva zaslúžil jeho nasledovník, pán Alojz Kašák, dlhoročný riaditeľ základnej školy a osvetový pracovník v obci Naháč, spoluzakladateľ pamätnej izby, ktorého srdečne medzi nami vítam. Dovolte mi, aby som vám v mene všetkých občanov Naháča a v neposlednom rade i v mene svojom vyjadrila hlboký obdiv a vyslovila pár ďakovných slov. Nachádzame sa na mieste, ktoré navštívilo veľa ľudí, ktorí si vážia odkaz Juraja Fandliho. No málo z nich vie, že pre nás Naháčanov ste vy hlavným pokračovateľom v diele tohto národovca. Vynaložili ste nemálo úsilia pre rozvoj Naháča, nielen na poli učiteľskom, osvetovom, rozvoja ovocinárstva. Vašou zásluhou bola zachovaná Fandliho odroda jablone, ktorá nekvitne a predsa rodí. Včelárstvo, ktoré je, dovolím si povedať, vašou srdcovou záležitosťou, ste povznesli na vysokú úroveň. Takto by som mohla veľmi dlho rozprávať o vašich celoživotných zásluhách. Preto mi dovolte, aby som vám za vaše celoživotné dielo a úsilie pre rozvoj obce poďakovala a popriala vám do ďalších rokov hlavne veľa zdravia a odovzdala vám toto ocenenie ako výnimočnému človeku a priateľovi, ktorého si všetci veľmi vážime. Srdečná vďaka vám. Ďakujem. Pamätnú medailu predsedu Trnavského samosprávneho kraja odovzdá pánovi Kašákovi aj pán Hambálek. Nech sa páči. Vážený pán Kašák, dovolte mi, aby som vám v mene predsedu Trnavského samosprávneho kraja, ako aj v mene svojom, poďakoval za vašu obetavú prácu. Poďakoval za to, ako už aj pán biskup vo svojej kázni povedal, že zachovávate, ctíte tradície a nielen to, ale že ich naďalej rozvíjate, aby tu mohli zostať pre našich pokračovateľov. Ja vám za to čo najúprimnejšie ďakujem a dovolím si odovzdať vám túto pamätnú medailu predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Ďakujem pekne. Strašne rád, že som si v tejto chvíli zarečnil, zaspomínal, pretože v tejto budove som prežil skoro 60 rokov ako sprievodca návštevníkov vtedy ešte alebo dlhé roky fary. Potom dosť takou skrytou únavnou prácou sa nám podarilo presadiť vykúpenie tejto budovy, vykúpiť od štátu za utržené peniaze. Sme v Naháči vystavali novú faru a túto budovu sme premenili na pamätný dom Juraja Fandliho. Ako sprievodca som to robil, hovorím, vyše 50 rokov a o tej práci svedčí aj kniha návštev. Bolo tu veľa návštev od nás zo Slovenska, ale boli tu aj cudzie návštevy. Chodila tu tá škola cudzincov, ktorí cez leto sa vzdelávali v slovenčine. A takú veselú príhodu vám poviem. Po takej návšteve, keď ma boli navštíviť táto skupina tých cudzincov, tých študentov z celého sveta, bola v Trnave a tam položili otázku, čo sa im najviac páčilo alebo na čo majú najlepšiu spomienku. A jedna účastníčka
to nie z Číny. Áno, z Číny, nie. No, čo je vedľa Číny? Proste z tejto exotickej krajiny, že prehlásila, že najviac sa jej tu páčilo, najpeknejšiu spomienku bude mať na pána z múzea, ktorý sa volal Alois, ale meno, že zabudla. No a chodili tu aj návštevy k vysťahovaných Slovákov, hlavne z Ameriky, a tiež som bol prekvapený po takýchto návštevách. Stalo sa raz, že zo susednej obce, kde tiež bola takáto kanadská, americká návšteva, mi doniesli veľké noviny amerického Slováka, kde celá strana bola na celej strane bola opísaná toto naše múzeum, táto naša činnosť. I tá jabloň, o ktorej sa hovorí, že som ju zachránil, no tak určitá záchrana to bola, pretože v štvrtom diele Pilného polného domačšieho hospodára, kde Fandli spomína, alebo hovorí asi toto. Kto by chcel vidieť štepy, ktoré nikdy nebudú kvitnúť a dobrého šmaku jablká budú prinášať, alebo štepy, na ktorých budú jablká zvonku černé ako širák a znuká obzvlášť dobré chuti, alebo slivkové stromy, na ktorých budú slivy bez kôstek, alebo stromky tenké ako prúd a nevyššie ako napáďovúc od zeme a už kvitnúť budú. Tieto a inšie mého hospodárstva v súsenosti, kto by chcel vidieť, nech príde do mojej chudobnej záhrady, do Naháča. No a ja keď som prišiel do Naháča pred tými skoro 60 rokmi, v roku 1954, a občas sa tu objavila nejaká návštava vo fare, pán farár vždy poslal za mnou do školy kuchárku, aby som mu prišiel pomôcť. Tak sme tieto návštevy, ale to bolo veľmi sporadické, veľmi riedke, pán farár prekladal z latinčiny posledné zápisy Juraja Fandliho, ktoré sa tu nachádzali. No a ja som si uvedomil, že zo školy, z literatúry som si veľa neodniesol, tak pri najbližšej príležitosti som šiel do Trnavy, do spolku svätého Vojtecha. Tam som hľadal tie knihy, Fandliho spisy, no a Horlího som študoval, aby som vedel tým návštevám, aby som mal čo povedať. No a k tej jabloni, ešte spomeniem to, že som asi 2 alebo 3 roky svojho pôsobenia tu na, vždy keď ma zavolali na obecný úrad na nejakú schôzu, vždy som sa obracal na občanov, aby sa rozpamätali, či niečo také ešte tu na Naháči sa nenachádza. Nikto sa na nič nepamätal, až asi po tých 2-3 rokoch by vtedajší richtár alebo predseda MNV vtedajší hovorí, nedáte pokoj s tou jabloňou, a ja som sa pozrel, máme v potoku takú staručku hnilú jabloň, ale tam som ešte ju nikdy nevidel, tak sa mi zdá, že nikdy som ju nevidel kvitnúť a pár jablok na nej je. No tak hneď na jar som z tohto stromu, ktorý to už bola ešte rodiaca alebo živá taká jedna halus, lebo jak, zobral som štep, zaštepil, tu pred školou mi rástla jablónka planá,
do tej som to zaštepil. No a s deťmi sme to polievali, prihnojovali, ošetrovali a čakali sme 12 rokov a po 12 rokoch táto jablka na jar nekvitla a po jari sa na nej objavili jablká. Tak sme, tých jablk nebolo veľa, deti sme mávali vtedy okolo 70 v našej škole, teraz ich je 7 lebo 8. No a aby deti ochutnali, ako chutnajú tie jablká, tak som ich začal rozkájevať. A prvý taký signál mi utrel do očí, že v jablkách neboli semená. To mi to ma ubezpečovalo alebo uspečovalo, že to mohlo, že tie jablká mohli teda vzniknúť bez kvitnutia. No a tá jabloň už má možno 50 rokov, tu je pred školou. Každý rok nekvitne a každý rok bohato rodí. No a poistil som sa ešte, tá jabloň už tiež je stará, aj tá doslúži. Tak som tu ešte naštepil v týchto priestoroch, tu na hneď, ak sa vchádza, je už pekná veľká jabloň, ktorá už niekoľko rokov nekvitne a rodí. Aj v záhrade tam je ďalšia tá nekvitnúca. No a zas som objavil v Trnave jednu jabloň, ktorá sa mi podobala, alebo ktorá nasvedčovala, že by to mohla byť tá druhá jabloň, tá, ktorá má tie jablká zvonku černé. Tak tu som tiež naštepil doma v záhrade a rodí už dlhé roky veľké, veľké jablká zvonku černé ako širák a zvuka obzvlášť dobrej chuti. Tak aj tie som tu v tejto záhrade naštepil. No a naštepil som ešte starodávne sorty, ktoré sa tu nachádzali v Naháči a chýba mi, a neviem, či sa mi to podarí ešte nemám tu na trnavskú čerešňu, trnavskú morušu. No. Ja som rád rečnil, ale už nediem a zabúdam a zrej sa mi rečný. Ďakujem za pozornosť.